I've paid my dues time after time. I've done my sentence. Všetky vás zdravím, volám sa Daniel Miko a som organizátor tejto úžasnej akcie Cúvanie do McDonaldu. A toto sú účastníci väčšinou Fakulta Massmedii Bratislavskej vysokej školy práva. Ja to jebem. Nás ako posledných nás zoberie polícia. Jasné, určite áno.